Yeah, vidéo. Já vás tu vítám u dalšího videa z Ryšek Zen Fidget. Konečně jsem se dostal k videám. Trvalo to opět pár dní, teda nie že jsem se dostal k videám, ale konečně se po pár dňoch cítím po práci trošku, že by som možno zvládol urobiť nejaké videá, tak som sa rozhodol, že natočím Shakea aj TVDčko dneska. Je to celkom dosť náročné, ešte mi ostávajú 4 dni, ale nejako to dám, snáď, dúfam. Trošku ste mi dali po tých posledných dvoch videách silu, takže nejako to spolu zvládneme. Rozhodol som sa, písal mi nejaký fanúšik, že by som mohol urobiť opäť preklikanie všetkých postav, povedal som si, že nope. Povedal som si, že to nechám, keďže by mal byť teoretický houbový event počas víkendu, tak som si povedal, že to nechám asi až na pondelok alebo na útorok, keď prídem z práce konečne. No a dneska vlastne, pretože počas tých dvoch dní snad nejaké houby nazbieram na tých mojich všetkých postavách. No a sme na challengeovke, už máme 287 borci, takže predtým ako začneme hrať túto postavičku, tak chcel by som vlastne skúsiť urobiť takú vec, že dole v popise videa budeš mať stropol, pretože veľmi rád už by som začal pomaly zisťovať, že pretože 13 levelov to už je ako celkom za chvíľu, za chvíľku. Myslím si, že to ešte nejaký ten mesiac potrvá, mesiac, dva, tri, možno, snad nie. Dúfam, že do dvoch mesiacov by sme to zmákli, ale to sa asi nestane, uvidíme. Proste chcem len zistiť, že ako by ste chceli túto video, ako by ste chceli túto postavu potom vyklikať, pretože urobiť video je jedna vec, ok, ja som to chcel urobiť ako špeciál za 10k, čož by som rád spravil. Druhá vec je, už je urobiť to ako video alebo urobiť to ako livestream. Neviem, čo vám by viac vyhovovalo, keď tak zahlasuj. Pretože urobiť video je fajn, pretože by som sa s ním mohol vyhrať a podobné veci. Plus by to zostalo v super kvalite, mohol by som tam zmeniť hudbu a podobné veci. Ale druhá vec je, že livestream by bol zase taký osobnejší. Sice by bol záznam, ale ako krása toho livestreamu je, že to je proste osobnejšie, že by ste to so mňou preciťovali, ale druhá vec je, že pre tých, čo by na tom livestreame nemohli byť, tak by to bolo zase potom sa kúkať na ten záznam asi dosť divné, takže skúste len tak zahlasovať, neviem, rozhodnem sa ešte podľa seba. Stejne, ma poznáte. Inak druhá vec, včera vo predčerom, či kedy mi prišlo konečne to moje tričko, dával som to už aj na Facebook, takže keď tak si to čekni. V popise máš Facebook, dával som to aj na Instagram, takže keď tak si čekne Instagram pre tých, čo tam ešte vlastne neodoberajú. Budem točiť nejaký všeobecný unboxing toho trička, ale musím čakať, kým sa dokopem z práce, pretože túto to rozhodne točiť nehodlám. Rozhodne nie je cez telefón, bože, má to tú kameru, takže spôsob k niečomu bude dobrá momentálne. Takže to by bolo asi, neviem, či sa niečo zabudol, asi nie. Takže začneme, ja som tu ešte vôbec neklikal momentálne, po štvrtej. Takže urobíme si tie základné veci. Plus tu budem splachovať, takže teším sa na ďalšie hovno. Ubral som mu čosi vlastne. 7 miliónov skoro. OK. Takže zajdeme ešte do nášho portálu. Nevraživý spajky. Kokos. Že spajky. Dúfam, že mu aspoň cez tú polku už berem. O. To nebolo až také špatné. Inak začal som konečne útočiť v pevnosti, pretože neviem, ktorý to z tých mazlíčkov potrebujete byť v top 100 pevnosti. Čož ja rozhodne nie som, keďže ten som vlastne prišiel už, sa mi zdá, dávno už po pevnosti, takže ja som to proste aj neklikal, takže tie útoky, tak proste musím útočiť, aby som sa dostal do top 100. Čož je celkom problém. Pretože za každý ten útok vám to dá jednu, dve pozície, alebo koľko, to je proste málo. A tí vojaci sa vám vyrábajú 5 hodín, alebo koľko, takže to je fakt ako brutálne málo. To som len tak dal. Čo to žere kopec goldov, keď to preklikávate, hľadáte nejakého supera, hlavne keď vám už dochádzajú tí vojaci a máte ich, neviem, 5 alebo koľko. Á, budem hamom. Budem hamom rada mu jednoho menej, ako som chcel, a to bude stačiť. Ešte ich máme 14. Teraz podozrivo sú všetci nejakí vymlátení. Cez deň, keď som to hľadal, tí bero, tak za tých
33 vojakov som spravil možno 3 útoky alebo koľko. Teraz to tu vyzerá nejaké, pozrite sa na to. Pekne po dvoch vojačíkov, tak to by to malo byť, tak to získam minimálne 10 až 20 pozícií. Z tých 33. No teraz to už tu je trošku, uj, čo tam bolo, to už bola, to už bol poriadny tento lukostrelec. Na poriadnom leveli, tak toto sme dali LTT, ešte máme 4, to by mohlo stačiť možno. Jup. Mám to takto na istotu. Zakončíme to zeleným smajlíkom proste, na pána. Tak. Inak stáva sa mi kovárna na 14, takže ešte nejakých 7 dní. Á, týždeň, takže pohoda. Mám si to vyrábať, koľko to trvá proste, kúkaj. Kúkaj. Doba trvání. No. Všechny hotoví za 5 hodín 19 minút. Čo som ja, dilina? Dobre. Smyšľam, či spravíme mazličkou. Mazličkou je proste u mňa problém, pretože táto spermia vedľa tej korytnačky, tak to je od Aury 20, to mám ďaleko. Tuto tento vedľa toho kyklopa, no, proste napravo od tohto. Ktorý to mal padnúť? Tuto tento mal padnúť, sa mi zdá, minulý event, ale padol tento. Svietloň. Ale mal padnúť tento druhý alebo tento tretí úplne na spodu v tej zemi, sa mi zdá. No a títo to ešte asi nie. Tento je na Silvestra, tento je na hobový event, sa mi zdá. Tak toho by som mohol získať. Jednoho si, viem, že jeden určite padá na hobový event, takže uvidíme. Inak celkové levely 358, úplný tryhard. Keď ideš stále vlastne 300 touhy, ale teraz proste to nemám kde pchať, tak to pchám úplne. Mimo začal som vylepšovať tohto, aj keď som ho nechcel, chcel som vylepšovať až toho tretieho, ale keď ho nemám a mám toho posledného na stovke, tak čo s tým už. By sme mali. Takže skúsime to spláchnuť, nebudem ani zatvárať oči, pretože nečakám ani hovno. Ja už som to mal hodené už včera, ale necítil som sa na toto ísť natočiť ešte. Som akýsi rozbitý minulú noc. Takže zatvárať oči nebudem, serem na to. Uvoľním si sem takto priestor, nech to mám zase v strede. Pretože stejne nič nečakám. Ideme na auru koľko? 16. Daj si čo chceš, mej to fúk. Tak dík. Ty jebo. Ja ti ho tam aj hodím. Degeš. Tuto mi sa ja neviem koľko epikov mi tu padlo za tých 16 aur. Strašne málo, možno 1 alebo 2. No, katastrofa. Inak som na 164. pozícii, takže celkom v pohode. Na to, že som začal, neviem fakt kde. Chcem si pozrieť prvé video z tejto série, ale bolo to fakt mega pozícia. Takže do top 200 som sa dostal. Inak začali sme 8.12. To je pekné. Za 9 mesiacov 290 skoro. Bez podzemiek. To celkom ujde. A to som album už fakt dlho neklikal, takže ono by to možno šlo. Keby som mal nejakých 90% album, tak by som mal nejakú 290 už možno teraz, ale tak to už nevadí. A tu tie nálepky sa už fakt dosť ťažko získavajú. Som to chcel mazličkou, okej. Okay. Čo tu máme? Tuky, oheň, takže začneme. Vždycky si tú moju zem ako prvú dám, pretože to mám najmenší celkový level. Takže nejako to tu pokosíme. Tidit! Ohňomet, či jak sa volal, ty brďa. Kokoheň. Kmeňožár. Poď. Kmeňožár na 99. To bola dobrá investícia. Ale na moju osinečku level 100 to nebude stačiť. Ani tvoj krapkin. Ani ptakopal. Tento už tým duplo mne. Dobre. No, musím dávať proste. Ja si to odložím. Tuto ohnivé si budem asi odkladať. Vo sami zda, že ma padnú tento tu, neviem čo to je, za hmysty brďo, ten prvý. By mal padnúť o hobovom evente, nie som si tým ale moc istý. No a čo dáme teraz? Dáme oheň proti ohňu, tak poďme na to. Ako to tu preklikáme, inak celkovom som opäť druhý, opäť som to vykopol na druhé miesto. Keďže som konečne tých epických už dal na level 100 a málo kto ich tu má. Na takom leveli. Asi len
Soudeč, ako toho som dostal rekt pred pár dňami, neviem či tu bude mať ten subel, asi nie. Mazličku, vidíš, všetko mám zelené mazličkovské, neprehrávam od tých útokov, ale viem, že som dostal od neho poriadny rekt. Ja som vlastne utočil s vodou, sa mi zdá. Utočil som s vodou a on mal tohto na stovke, no. On išiel presne opačne. Takže, ja som proste nemal s mojím vilo, kde som nalevli 100 proti tomuto 100. Žiadnu šancu. Fakt ma vyrektil, dal mi 4 kryty a som mu dal iba jeden, takže. Možno to bolo len o krytoch, ale bolo to celkom zaujímavý súboj. Dobre, rumíček. Rumíček by som si dal, ty brďo, ešte oheň. Tak poď. By sme mali dať na pána. Tidit. Žabopal, ty brďo. Môj zvonil, čo si rád honil. Umrel. Nevadí. Teslar. Sluňouch. Počkaj, ten môj nejako rýchlo chcípol ten pes. Alebo sa mi to len zdalo a toho mám na celkom slušnom leveli. Počkaj. To sa mi nejako nezdá, to bol nejaký cheat. To si musím znova pozrieť, ako ten môj pes chcípnul proti tomu ptakopaloviči. Čo to bolo? To sa mi fakt nezdá. Ja ho mám na veľkom leveli. 76. V živote som nevidel, aby sa tak mazlíček vyhýbal. V živote. To musím fakt povedať, že v živote som nevidel, že by sa mazlík proti obratke toľko vyhla. Ty krása. V živote ako. Kde to je? Svetlo. Obraťák, on mal čo mal? On mal ptakopala, to je tiež obraťák. To bolo čo, ty kokos. Že ja, keď som proste v podzemku, tak málo kedy sa ten mazlík uhne, akože fakt málo kedy, ale určite nie 3-4 krát po sebe, ako to tam on. Bolo fakt divné. Trenér Kaudy, ten je koľkatý vlastne, ty bre. Ten je niekde hore, ale sa mi zdá, lebo bol, je 17. To by sme mali dať. Je 184 oheň, takže dáme tam stín. Vodu mám asi najsilnejšiu, takže to si nechávam vždycky na nejaký ten najväčší level. Krapkin. Ptakopal na stovke, to by mohol byť problém, lebo zase uhýbavec. Uhýbavý, ale tak celkom sme mu dobre zobrali. Sa stane nejaká blbosť, čo sa nestane. Chvala Bohu. Teraz to tak vyzeralo, ako to malo vyzerať, že moc tých uhýbaní nebolo medzi nimi. No ako tiež nemohol mať 10 000 obratky, ten mazlík proste. Musí tam mať proste takú baťovku. Debil. ...9999 proste. Ke baťovky. Dobre, máme tu posledný útok. Proti 202, takže nemám miesto. Tak ja si vylepším tohto nášho Ninstara, či jak sa volá, ty brďo. Názvy jak hovado. Tak. Dobre, veľmi zaujímavé sú tie súboje určite. Tak poď. Ptakopal. Každý vylepšoval toho ptakopala. Koňovod. Koňomrt. No a mazlíka, že mazlíka. Mazlíka asi nedáme žiadného, ty bude. Podzemko určite nie. Som na nich potreboval tých tretích vylepšovať, alebo aspoň tohto druhého siláka. Počka, tak toho môžeme nakrmiť. Tomu dám papu. Celkom pekne mu to levli, ako. Zavrieť, že level 15. Keby som to mal možnosť. Počkaj, tento má level 18, okej. Okay. Je to o jednu triedu. A má 1100 a 1100. Ten má raz toľko aj niečo ešte. Tak to je ako fakt veľký rozdiel. Okej. Okay. By sme mali. Môžeme ešte týmto šialencom zatočiť. No jo. Že som to ja vôbec skúšal a pokúšal. To bolo jasné drevo. Tak toľko žrádla, ty brďa, nemám fakt kde dávať, úplne zbytočne.
Dobre, ja si myslím, že to bude prednešný diel, čo som povedať z TV2. Ty kokos. Normálne surovo som spovedať, že z TV2 séria, už som fakt prepracovaný. Z Road to Level 300 série, úplne všetko. Nezabudni čekovať ten popis videa, budeš tam mať strop polohľadne záverečného a final videa z tejto série, ktoré sa blíži čím ďalej, tým skôr. Dobre som to povedal. Plus tam budeš mať ten Facebook, Instagram, kde si môžeš čeknúť, ako vyzerá to moje triko. Myslím si, že sa asi bude ešte prerábať, uvidíme ešte, ako to bude. Nemám žiadne bližšie informácie ešte k nemu, takže to budem riešiť, až keď prídem, takže nemusíte sa ma pýtať. No a myslím si, že ďalší diel, ďalšie videjko zo SF, ak Boh dá, motika vystrelí, tak bude v nedelu. Dneska je piatok, v nedelu. Ak, nie, ak nebude v nedelu, tak v utorok, keď prídem z práce na 100%. Uvidíme, ako sa budem cítiť, budem sa snažiť. Dobre, tak tam je zabudni hodiť like, napíš komentík. No a sa s vami ľúčim a teším u ďalšieho videa. Tak zatiaľ adios.